Neviem si predstaviť, že stratím blízkeho a dozviem sa o tom na sociálnej sieti. Bežný QR kód, tento odkazuje na stránku na švédskej doméne. Keď sme v centrále načítali tú stránku, spustil sa skript, ktorý automaticky poslal ďalšiu fotku na Pictre. Chce, aby FBI bola zodpovedná za jej rozšírenie. CSI Cyber v sobotu o 22. na Wow.